Čaute všetci, vítam vás naspäť v Tomášových myšlienkach a dnes si povieme niečo o hodnotách. To, aké vyznávaš hodnoty, takým si sám človekom. A je veľmi dobré sa zamýšľať nad tým, aké hodnoty vyznávaš. Aké hodnoty sú pre teba prvoradé. Ten rebríček hodnot. A keď si sa nezamýšľal nad svojimi hodnotami, tak dnes sa na ne pozrieme. V prvom rade si treba povedať, že odkiaľ hodnoty získavame, alebo ako k ním prichádzame. Každý človek má nejaké hodnoty sám v sebe, nejako ich nadobúda tieto hodnoty, nejako ich získava. Tým, ako rastieme, v jakej spoločnosti sa nachádzame, v jakom prostredí žijeme, v jakej rodine, kruhoch, priateľoch, tak to všetko na nás vplýva, aké spoločnosti, to všetko na nás vplýva a vytvára nejaký komplexný obraz o nás a z toho my tvoríme nejaké hodnoty. To, aké žijeme v spoločnosti teraz, aj tá má nejaké vlastné hodnoty. Odniekadiaľ tie hodnoty zobrala. A teraz tá spoločnosť v nich žije. Tak tie komunity žijú v tých hodnotách. A je dobré sa zamýšľať nad tým, odkiaľ tie hodnoty pramenia. Niekto by povedal, že máme nejaký morálny kompas v nás, hej, aby sme vedeli rozlišiť, čo je dobré a čo je zlé. Ale pre niečo to tak je. A skúmajme možno, že prečo to tak je. Skúmajme samých seba a pozerajme sa sami seba dovnútra, že prečo niektorú vec považujeme za dobrú a prečo niektorú vec považujeme za zlú. Prečo tomuto dávam veľkú hodnotu, je to pre mňa veľmi vzácne, a tomuto dávam malú hodnotu, nie je to pre mňa vzácne. A prečo som najskôr tomu dal veľkú hodnotu a potom mi to kleslo úplne dole na minimálnu hodnotu. Keď sme zdraví, máme 1000 problémov a keď sme chorí, tak máme len jeden problém. Plný Instagram, hej, týchto výrokov, príspevkov a tak ďalej. Ale to naozaj celkom pekné múdro, ktoré nám dáva úplne krásne vidieť to, ako si niektoré problémy ako vážime viacej, ako napríklad to samotné zdravie. A to je teraz príklad. Ja sám o sebe by som mohol hovoriť, že či si vôbec vážim to svoje zdravie do nejakej miery a tak ďalej. A ja nechcem poukazovať na nejaké len vaše chyby, ale ja to hovorím ako všeobecnú, pre mňa všeobecnú pravdu, ktorú ja považujem za nejakú skutočnosť, objektívnu pravdu. Môžeme sa pozrieť na to, čo v našom vnútri máme ako prirodzenú hodnotu vysoko a možno niečo ako nízko. Ako sme spomínali o tom zdraví, tak myslím si, že pre každého človeka je to prirodzene vysoko. Ale prečo aj keď je to pre nás vysoko, nie vždycky to tak odpovedá. A toto je podľa mňa zásadný problém, ktorý mnoho z nás si neuvedomuje, že my si myslíme, že niečomu dávame vysokú hodnotu a aj to tak možno máme postavené, že my tomuto dávame veľkú hodnotu, napríklad tomu zdraviu. Ale vo finále to tak vôbec nevyzerá. A ja to poznám najviac na svojom vlastnom živote. Ja som si myslel, keď som bol mladší, že pre mňa na tej najvyššej hodnote je dávať nejaký ten výkon, podávať nejaké dobré výsledky, nejaký ten progres, rast a tak ďalej. Určite nejaké sebazdokonalovanie, rodina a tak ďalej. Takéto typické by som povedal. Ale reálne, keď som sa pozrel na svoj život objektívne, tak to tak vôbec nevyzeralo. Ale že vôbec. Že čo ja viem, mohol som venovať, ja neviem, hodinu, 2, možno aj niekedy 3 do toho nejakého rozvoja denne. Ale pre nejakých profesionálnych športovcov alebo tak čo to je? To je proste málo. Hej? To je málo. Hodinku denne to je pomerne málo, pokiaľ ja som vyznával také hodnoty, aké som chcel mať. Druhá vec, že rodina. A koľko času som strávil s rodinou? Ako minimálne. Veľmi málo. Vôbec to tak nevyzeralo, ako by to tak malo vyzerať. Ale že vôbec. Hej, mne hovorili, že mohol by si už aj s nami nejaký čas stráviť a tak. Ja som si myslel, že vyznávam tie hodnoty, ako je rodina a čas možno s nimi. Ale vo finále to tak vôbec nevyzeralo. Vôbec to tak nebolo. A to ma veľmi šokovalo v tom, že dokiaľ ja som sa nepozrel sám na seba, že čo som teda vlastne vyznával. Aké tie hodnoty? Naplnenie mojich emocionálnych a zmyslových túžob. Radšej som si išiel pozrieť nejaký film, dal by som si nejakú čokoládku
alebo niečo, ako ísť napríklad, ja neviem, za mamou, alebo za tatom niečo. Že my si možno myslíme, že máme nejaké hodnoty, vyznávame, ale v skutočnosti to tak vôbec nemusí byť. A preto je veľmi dobré sa na to pozrieť, čo v skutočnosti vyznávame. Čo v skutočnosti vyznávame. Napíšte si na papier nejaké vaše hodnoty od 1, čo ja viem, do 5. A teraz sa pozrite za posledný deň, týždeň, mesiac, ako ste tie hodnoty reálne naplňali. Ako ste tie hodnoty reálne naplňali. A budete sa niekedy možno čudovať, že to tak vôbec nevyzerá, ako ste si mysleli. Že však ja vlastne vyznávam, že som dobrý človek, však ja mám tie hodnoty také správne, hej. A zrazu si poviete, že vôbec. Dúfam, že sa to nestane, ale mne sa to stalo. A stále mám na čom pracovať. A tá sebareflexia je úplne gro tohto celého. A budeme o tom hovoriť aj v ďalších videách, aj v ďalších častiach. A buď ich môže zmeniť tvoje okolie, tie hodnoty, alebo si ty vyberáš tým, kým chceš byť menený. To je veľmi dôležité povedať, že pokiaľ ty si sám sebe neurčíš tie hodnoty, tak vlastne niekedy ani nevieš, čo je tvoja hodnota. Alebo to máš tak nejak podvedome, nejak dané, ale nedávaš tomu takú veľkú váhu. Akú hodnotu dávaš sám sebe? A prečo dávaš takúto hodnotu sám sebe? Jak sme sa bavili o tom zdraví. Akú hodnotu dávaš svojmu času? Akú hodnotu tomu dávaš? Tvoj čas je vzácny. Bez ohľadu na to, akú tomu dávaš hodnotu. Ale nie. Keď tomu nedáš hodnotu, tak nebude vzácny. Presne tak. Akú dávaš hodnotu svojej rodine, svojim priateľom, svojej práci, tomu, čo robíš. To všetko určuje to, ako tvoj život. To, ako k nemu budeš pristupovať, ako sa budeš zachovávať v situáciách, aký život budeš žiť. Ty si môžeš vybrať tomu, akú dáš hodnotu. A tie hodnoty reálne zmeníme len poznaním. Reálne tie hodnoty zmeníš len tým poznaním. S poznaním prichádza tá zmena. S poznaním. Či už nejakým externým, alebo nejakým vnútorným poznaním. Keď nás niečo napríklad konfrontuje, napríklad druhý človek, alebo svet nám dá nejakú facku, svet nie, život nám dá nejakú facku, tak zrazu sme tým konfrontovaní a my sa tým musíme zaoberať, alebo nie, lebo sme sakra dostali facku. Keď ju prehliadne, tak ju dostane zase. Hej, a zase. Tak ju musíš riešiť. Alebo vnútorne, že si uvedomíš, že to tak proste, to ako to robíš, nie je dobré. Uvedomíš si to. Máme nejaký ten morálny kompas v nás, tak si to uvedomíš. Hej. Máme uvedomenie. To je bod prvý, tým, že si to uvedomíme. Keď si uvedomíš, že máš zle nastavené hodnoty, tak asi budeš hľadať. Budeš hľadať tie lepšie hodnoty. Tie dobré hodnoty. Keď ich nájdeš, tak ich budeš overovať. Prečo by to malo byť tieto, ktoré som teraz našiel? A preto, toto sa mi ľúbi, toto mi mohlo fungovať, toto sa mi veľmi páči, tak si ich overím. A keď si ich overím, tak ich príjmem. Príjmem ich za svoje. A keď ich príjmem, tak ich aplikujem. A mením tak svoj charakter. Prijaté poznanie mení človeka. A nenechá ho takého istého už. Prijaté poznanie zmení človeka natoľko, že už sa na tú vec nemôže pozerať rovnako. A keby sa pozeral, tak si len kope jamu. A bude si ju prehlbovať viacej a prehlbovať viacej. Buď sa bude pozerať hore z tej jamy a bude šplhať, alebo si bude kopať ďalej jamu dole. A ono to možno vyzerá, že teraz, jak si rozprávam na vysokej stoličke a možno, že som niekde 10 metrov pod zemou a si myslím, že som nad jamou. A vôbec to tak nemusí byť, keď príjmem nejaké ďalšie nové poznanie. Ale ide o to sa nezastaviť v tom poznávaní tých hodnôt, v poznávaní toho života. Aby sme mohli príjmať a prichádzať na
na ďalšie veci. To nie je tak, že ja som sa niečo naučil, ja už som tomu dal takúto hodnotu, alebo moji rodičia, moje okolie, ma spoločnosť dala nejaké veci takúto hodnotu a to sa teraz nemení a tak toto je basta fix. A môže to byť aj dobrá hodnota a nemusí sa meniť. Ale ja by som ju mal ako človek si overiť. Mal by som si ju overiť a pochopiť, prečo to tak je. A ísť ďalej. Lebo skôr či neskôr narazíme na nejaký problém, ktorý nám tú hodnotu úplne ako... Dúfam, že sa chápeme, dúfam, že to je také pochopiteľné, že to není úplne od veci. A tak sa pýtam, že čo je u teba v tvojom živote na prvom mieste? Čo je v tvojom živote u teba na prvom mieste? A prečo to tam je? Prečo to je u teba na prvom mieste? Odkiaľ to pramení, že to je na prvom mieste v tvojom živote? Kto to tam posadil, že to je na prvom mieste? A prečo to tam posadil, že to je na prvom mieste? A ako sa to mohlo stať, že to je na prvom mieste? Aké to malo vplyvy, že sa to tak vykryštalizovalo, že to je na prvom mieste? Pokladajte si tieto otázky a chápte tomu, prečo vyznávate to, čo vyznávate. Prečo dávate hodnotu takú tomu, akú dávate. A pochopte to. Lepšie sa vám bude orientovať vo veciach, čo robíte. A prečo ich robíte? Budete viacej chápať samých sebe v podstate. A nebudete možno tak konfrontovaní. Alebo budete vedieť lepšie konfrontovať veci, ktoré nechcete robiť, ktoré sa vám nepáčia, pretože máte hodnotu. A si za to hodnotou stojím. Sa za ňu postavím a toto robiť nebudem. Toto robiť budem. Takto sa chovať nebudem. Takto sa chovať budem. Lebo som to obsiahol. Tu nejakú danú oblasť. A teraz sa to snažím len. Veď viete čo. Verím, že som vám niečo odovzdal. Možno, že na niečo nasmeroval. Aj v tejto otázke. Aj v týchto hodnotách. Aby ste mali čo posudzovať a rozlišovať. Kúknúť sa na seba a zistiť, čomu vlastne dávate takú veľkú hodnotu a prečo tomu dávate takú hodnotu. A vlastne, či sa tak aj chováte podľa tých hodnot. Ďakujem za vašu pozornosť, ďakujem za váš čas, lebo to je to najvzácnejšie, čo práve máš. Takže sa zatiaľ majte a čaute a pekný večer vám prajem.